V aute sa viezol s ďalšími tromi ľuďmi. Kriminalisti našli vo vozidle väčšie množstvo marihuany. Podľa našich informácií na osobnom aute nesvietilo svetlo. To si všimla hliadka pohotovostnej motorizovanej jednotky. Chcela na to vodiča upozorniť a tak vozidlo odstavila. Lenže po otvorení okienka PMJčkárov zarazila zvláštna vôňa. Typická pre marihuanu. A tak hliadka kontaktovala kolegov z obvodného oddelenia a kriminálky. Štvorčlená posádka mladých ľudí musela z auta vystúpiť. Žene i dvom mužom do reči nebolo. No od štvrtého mladíka prišla nečakaná výzva. A tak sme sa dali do reči. Bližšie sme ísť nemohli. Štvorica bola pod dohľadom polície. Mladík ale začal rozhovor na diaľku najznámejšou policajnou vetou. A dodal, aby nezmaril vyšetrovanie. Lenže následne nám objasnil, čo bude policajtov zaujímať najviac. Pod slovom vreco myslel batoh položený na aute a hneď aj prezradil, čo v ňom je. Zelená sušina. Neznámeho pôvodu. Odkiaľ ju veziete? Z lesa. Zbierali ste? Jak jahody. A mladý muž pokračoval v priznávaní. Povedal, že má pri sebe aj bielú kryštalickú látku. Batoh vidíme a bielú kryštalickú látku kde máte? Kamená technika, že by ho našiel. A technik našiel nielen batoh plný marihuany. Sušina bola na viacerých miestach v aute i v rôznych krabičkách či obaloch. Okrem toho kriminalisti na mieste zaistili aj predmety súvisiace s drogami. Či bola medzi tým všetkým spomínaná biela kryštalická látka, sme sa nedozvedeli. Vyšetrovanie je na úplnom začiatku. Popradský vyšetrovateľ začal trestné stíhanie pre drogovú trestnú činnosť. Zatiaľ nikto obvinený nie je, no mladík na otázku, že je toho podstatne viac, ako nám spomenul v rozhovore, reagoval takto. Eso v rukáve. Eso v rukáve? Tancujúc odchádzal do policajného auta, no a s ním aj jeho spolujazdkyňa a spolujazdci. Vyšetrovateľ zadržal 4 podozrivé osoby, s ktorými sú vykonávané potrebné procesné úkony. Kriminalisti teraz budú čakať na výsledky expertízy, kým nebudú k dispozícii, viac informácií neposkytnú. No a polícia nechce špecifikovať ani ďalšie pripravované policajné úkony. Z Popradu Zuzana Pojedincová, Televízia JOJ. 72-ročného Pavla, ktorý mal v nedeľu večer zadusiť svoju ex-manželku, stále neobvinili.